Ahoj, som Kitty Bernadette-Todd z Elcon Cosmetic. Predstavím vám najnovší prvok v oblasti krásy. Chcem vás uviesť do sveta headspa postelí. Poviem pár slov o samotnej posteli. Je vyrobená z vegánskej kože. Má polohovaciu plochu, pevnú konštrukciu a praktické police na uteráky a nástroje. Plastová časť na umývanie hlavy poskytuje luxusný zážitok. Umývadlo má funkciu cirkulácie vody a udržiavania teploty. Hlavová sprcha je z ľahkého materiálu. Posteľ sa dá upraviť na kozmetické ošetrenia a masáže. Súčasťou je kreslo, vankúš, naparovač, parná kabína a miska na procedúry. Miska je užitočná pri používaní masiek alebo ampuliek na vlasy. Naparovacia hlava je vhodná na naparovanie liečivých bylín. Na uvedenie do prevádzky treba pripojiť studenú a teplú vodu a odtok. Elegantné prevedenie. Sauna na hlavu a vlasy, tepelne odolná, ľahko nasaditeľná a čistiteľná. Dotykové ovládanie je veľmi jednoduché na použitie. Na LED displeji možno nastaviť ošetrenie aj teplotu. Teplotu možno nastaviť po oboch stranách od 30 do 50 stupňov. Tu nastavíte čas ošetrenia maximálne na 90 minút. Hlavová sprcha. Nastaviteľná v 3 stupňoch. Slabý, stredný a silný prúd vody. Náladové osvetlenie sa zapína vpravo pre úplný relaxačný zážitok. Párny generátor zapneme tlačidlom v strede. Vpravo nastavíme čas, vľavo intenzitu. Kameň sa čistí octovou vodou. Do nádoby s vodou pridajte pohár octu. Rozmery: šírka 70 cm, dĺžka 2,4 m. Výška 70 cm spája praktickosť a luxus. Ďakujeme za pozretie. Kúpite na www.elcon.hu alebo Keystart Sapiuca 41.